Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Dnešná otázka na teba je, ako zistiť, ktoré učenie je falošné? Predpokladám, že ide o falošné učenie vzhľadom na kresťanstvo. Áno. Takže na to v zásade je jednoduchá odpoveď, ak sa niečo nezhoduje s Bibliou, tak to nebude kresťanské učenie. Hneď treba dodať, ako by som povedal jedným dýchom, že k Biblii je množstvo výkladov. Existujú judaistické výklady písma alebo Biblie. No potom v rámci kresťanstva je neslávne množstvo rôznych, ak chceme, cirkvi alebo denominácií, skupín, siekt a tak ďalej. Takže už si viem predstaviť, že hneď niekto povie, počkaj, Biblia, tak to je nie je také jednoduché. Samozrejme, nie je to také jednoduché. A preto treba potom dodať, že Biblia sama o sebe hovorí, teda Božie slovo, že k nej je potrebný výklad vnútorný alebo duchovný, ktorý potvrdzuje Svätý Duch. Takže o tom Ježiš povedal, že ak poprosíme Otca, teda Boha, aby nám poslal Svätého Ducha, takže on to nevyhnutne a určite splní. Takže to je dôležitá odpoveď, že áno, Biblia, človek môže ju čítať s tým, že sa modlí, aby mu Boh poslal výklad, a tým chcem povedať, že nepoužije povedzme nejakú inú knihu, ktorá vykladá Bibliu, prípadne kazateľa alebo priateľa, ktorý ho kresťansky do toho uvedie. Ale v princípe každá takáto pomôcka, aj človek, kniha alebo nejaká skúsenosť, Boh môže dať skúsenosť, ktorá človeka nasmeruje k správnemu výkladu, musí byť pod mocou Svätého Ducha. Bez Ducha Svätého nie je možné zistiť falošné učenie. Pretože treba povedať ešte k tomu možno jednu nepríjemnú vec. Človek môže mať perfektne ortodoxné, teda pravoverné názory, ale ak mu ich Duch Boží neosvetľuje v jeho vnútri, tak tie ortodoxné názory sú preňho falošným učením, lebo im nerozumie. Takže, aby som zopakoval, poznať falošné učenie je možné jedine podľa Biblie, Božieho slova, a to Božie slovo musí byť vyložené, teda musí byť interpretované pod pôsobením Božieho ducha. S tým samozrejme, že Boží duch používa aj ľudské nástroje, knihy, ľudí, cirkev, možno internet v modernej dobe. Takže ja nechcem povedať, že z neba bude znieť nejaký hlas a ja podľa toho zistím, čo je pravda. Ale môžem sa pýtať na každú interpretáciu, ktorú počujem niekde, čo na to hovorí Boží duch. A ak to úprimne, myslím, že teda chcem to nasledovať, tak Ježiš slúbil, že spoznám, či je to pravda. Dokonca jasne povedal, že ak by niekto chcel plniť vôľu Božiu, spozná, či to učenie je z Boha. A to povedal o sebe. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.